Prievická samospráva pri plánovaní investícií nezabúda ani na mestské časti. V prvej polovici februára začala kompletná rekonštrukcia sociálnych zariadení v kultúrnom dome Hradec. Majú na starosti spoločnosť Hebau, ktorá vyšla z verejného obstarávania. Celá teda rekonštrukcia je nacenená na 22 000 eur a mala by byť dokončená v druhej polovici marca. Stavebné práce zahŕňajú výmenu sanitárneho zariadenia a príslušenstva, zárubní a dverí, svietidiel, vodoinštalačné a elektroinštalačné práce, vyspravenie podlahy, stien a stropu, obklady a dlažbu, stierku a malovanie, vrátane demontáže, odvozu sutín a dodanie materiálu. S tým, že to bude nový moderný priestor sociálnych zariadení. Mesto plánuje investovať aj do modernizácie kultúrnych domov v Malej a Veľkej Lehôtke. Čo sa týka Malej Lehôtky, tam je prichystaný projekt zateplenia a tento rok budeme zateplovať aj kultúrny dom vo Veľkej Lehôtke. Obnova kultúrnych domov vo všetkých mestských častiach prebieha systematicky a investičný dlh na týchto budovách sa postupne znižuje. Napríklad v Hradci bola už kompletne urobená fasáda, boli vymenené okná v mnohých, alebo sa snažíme aj šetriť energiami, takže ide naozaj o systematickú prácu.